Je advent, ako hovorí ten obraz, ktorý niekto nezabudol pri dnešnej prednáške predstaviť. Advent je obdobím spomaleného života, do ktorého patria, povedzme, koncerty, pretože sa skôr stmieva, sú dlhé večery, patria čítania pri sviečkach k adventu, patria domáce práce, ako deti sme s mamou kedysi tkali koberce. Ona tkala cez advent, my sme strihali handričky. Si pamätám, advent, prekrásne obdobie pred Vianocami. Ako vidíte, život sa zmenil, dneska koberce kupujeme, ale zostali koncerty, zostali knihy, zostala tá atmosféra očakávania vianočných sviatkov a do toho zapadajú obnovené tradície prednášok v pôste a v advente pred dvoma najväčšími sviatkami kresťanstva, narodením Syna Božieho a sviatkami jeho utrpenia, smrti a vzkriesenia, čo tvorí srdce kresťanskej zvesti, táto doba čakania sa nazýva advent a pôst. A do nej dobre padnú tieto meditácie. Mali by sme si zvykať naozaj na to, alebo zvyknúť si, že sme kultúrni ľudia v tom zmysle, ako organizujeme svoj čas, ako ho vieme využiť. Som rád, že sa prednášky adventné vrátili a pôstne znova do miest, do dedín. Predstavujú pre vás momentálne aj pre mňa hodinu a pol takého zamyslenia sa možno nad čím. No my nebudeme rozmýšľať nad voľbami, ktoré ste určite napäto sledovali, pretože sa dotýkajú konkrétneho života okolo nás. Adventné prednášky, pôstne prednášky, akákoľvek náboženská prednáška sa zaujíma o náš vnútorný svet, o dialog človeka s absolútnom, s tými nadfyzickými otázkami. A povedzme to rovno, o rozhovor, taký intimný rozhovor človeka s Bohom. A tam predmetom tohto rozhovoru nie sú tie veci, ktoré zaujímajú, povedzme, ten vonkajšok, mesto okolo nás, ale sú to otázky životného nášho záujmu. To znamená otázky smrti, života, viery, lásky, nádeje, kam to človek ide, aký je zmysel jeho života, kam dúfa, že dojde so svojím životom. Sú to otázky pokánia, viny, odpustenia. To sú interné veci. Takže tie prednášky, samozrejme náboženské, majú inú metodológiu, než niekto, kto by sa tu postavil, treba z nejaký matematik alebo fyzik a hovoril by vám o Einsteinovej teórii relativity. Zrejme by potreboval kriedu a tabuľu a potreboval by, aké také matematické vaše vedomosti, možno z fyziky. To, čo my predpokladáme, je počúvajúce srdce. To, čo my predpokladáme na prednáške z náboženskej oblasti, je skôr tá metodológia, ktorá sa týka toho, či človek srdcom zareaguje na tú tému. Pretože nič, čo je vo veciach viery dôležité, nemôže byť nedôležité pre ľudské srdce. A tak je to úplne iná metodológia. Boha nemôžeme ukázať ako pokus skúmavke v laboratóriu, ako vzorec matematický, ktorý by tu pán Einstein napísal. Ale Boha môžeme priniesť vo vnútri seba samého, vo vnútri dejín spásy. A v knihe predovšetkým, ktorú nazývame Sväté písmo, pretože ona je v kresťanskej tradícii posvetnou knihou, ktorá hovorí o dejinách spásy, nie o bežnom dejepise, ale o tom, ako sa na pôde dejín Boh stretával s človekom. A sú to fascinujúce stránky, pretože mimochodom z týchto stretnutí vyšlo naše chápanie sveta, univerza, chápanie nášho vnútorného sveta. Z týchto stránok sa vyrojila aj kresťanská kultúra, kresťanské umenie, ako o tom hovorí všetko, čo si pozriete len v Prešove, keď idete mestom od cintorína, cez katedrálu a možno cez farské úrady. To všetko, čo sa skrýva, tá kultúra materiálna, je takisto ovocím tohto. Ale naša prednáška, alebo naše štyri prednášky v tomto období budú zamerané viac na interný svet slova Božieho a na náš interný svet. To znamená, ako tieto stránky, od ktorých nás oddeluje obdobie 3000 rokov skoro, alebo 2000 rokov v prípade Nového zákona, ako vôbec môžu ešte oslovovať naše srdce? Čo môžu nám ponúknuť v našej pretechnizovanej modernej dobe? Teda zmyslom týchto prednášok bude nadviazať znova akýsi oživujúci
dialog, pretože ja predpokladám, že dnes už ani času není a mnohí ani tej knihe nerozumiete. Jednoducho stojí pred nami ako niečo, čo provokuje, niečo, čo s úctou pozeráme, niečo, čo kňazi v kostole poboskajú, keď dočítajú evanjelium. Až takú úctu majú k tomu slovu Božiemu, má cirkev, ktorej zástupcami sú služobníkmi. Ale v podstate nás to naplňa takou skôr bázňou a chvením, ale už tomu nerozumieme. Treba povedať otvorene, že sa žiada naozaj prednáška, ktorá by osvetlila nejaký bod a v tom zmysle aj ho osvetlila, aby preniesla jeho zmysel do našej súčasnosti. Prvá z týchto prednášok dnes sa bude venovať problému viery. A tento problém bude skúmaný na pozadí patriarchálneho obdobia. To znamená na pozadí obdobia patriarchov. To je prvé veľké obdobie Svätého písma. Obdobie patriarchov, ktorí sa priamo stretávali s Bohom podľa Božieho zjavenia. Predovšetkým tí štyria najväčší, o ktorých hovorí Biblia. To je Abraham, Izák, Jakub a Jozef egyptský. Štyri také bazálne postavy, na ktorých sú postavené dejiny patriarchov svätej v tom písme, od ktorých sa odchádza už k tradícii biblickej. Oni sú teda na začiatku židovského národa. Oni sú na začiatku viery v Jahveho, ako o ňom hovorí sväté písmo starého zákona. Toho Jahveho, ktorého Ježiš v svojich kázniach bude nazývať cez evanjelistov neskôr, že to je otec nás všetkých a nás naučí modlitbu k tomuto Bohu starého zákona, k svojmu Bohu, k Bohu vyvoleného národa, a teda aj k Bohu cirkvi vyvolenej, keď nás naučí modliť sa Otče náš, modlitbu, ktorý si na nebesiach, a tú, ktorú poznáme ako materskú modlitbu cirkvi. Tak s týmto otcom sa stretávajú predovšetkým títo patriarchovia. On im sľubuje niektoré veci, ktoré sa postupne v Biblii začínajú realizovať. Predovšetkým u patriarchov ide o prisľúbenie zeme a života. Týmto mužom, ktorí sú bez vlasti, sú bezdomovcami v podstate staroveku, pretože sa rozhodnú ísť za Bohom, Boh dá územie a deti ako predpoklad ďalšieho života. Ale to je iba jeden raz ich života. To, čo nás zaujíma, to fascinujúce je, akú skúsenosť s Bohom mali. Pretože tie materiálne podmienky ich života sú tak ďaleko od nás a sú tak iné, že už nám nič nevravia. Ich spôsob, ako prežívali manželstva, ich očakávanie detí je síce podobné nášmu očakávaniu, ich život pod stanmi nám trošku niečo možno vraví našej neistej prítomnosti, že aj my žijeme tak trochu pod stanom. Človek dneska cíti, že nič není isté v tomto živote. Žijeme bez istôt, bez nejakého prísneho determinizmu, a to dokonca ani v exaktných vedách, ako hovoria nositelia Nobelových cien, nie determinácie, istoty. Všetko je v pohybe obrovskom. Hypotéza stíha hypotézu, tak v chémii, vo fyzike, v kozmológii, ako aj v teológii dokonca. A predsa sú tam veci, ktoré aj po stáročiach a po tisícročiach sa cirkevci dovoluje hovoriť, že sú tak základné, že nám slúžia ako istý príklad nášho správania sa, ako istý model. A to, čo obdivujem ja a spoločne asi aj vy a cirkev, napríklad na mužovi, ktorého sväté písmo nazýva patriarcha Abraham, a potom vlastne aj na tých ďalších, čo vyšli z jeho krvi a ktorí predstavujú ten úvod do čítania dejín spásy, ktorí sa s Bohom stretávali a poslúchali Boha, to, čo je na Abrahamovi šokujúce, je jeho príklad viery. Takže sväté písmo po staročiach ho nazýva otcom viery. Jedna z prefácií omšových súčasných, ktoré používame v rámci svätej omše, nazýva Pavla, že je otcom všetkých veriacich. Je to prekrásny obraz. Byť pripomínaný ako otec veriacich. To znamená mať tak hlbokú vieru, že on je modelom viery. Je modelom muža, čo verí, tento Abraham. Čím sa stal takým obrovským obrazom? Vieme, že viera je
jedna z troch základných božských činností, viera, nádej a láska. Vieme, že ona, náš pán profesor Vrablec na fakulte, si pamätám, Bratislavskej rád hovoril, že zdesaťnásobňuje ľudské síly. Že viera je dar, neviditeľný dar Boží, ktorý sa však strašne viditeľne prejavuje v našom živote, pretože viera zachraňuje naše životy. Viera posúva konanie ľudské dopredu. Viera má rada tvorivosť, viera má rada slobodu, nemá rada totalitu, nemá rada zotročovanie. Viera je neviditeľná vec. Ako hovorí jeden americký spisovateľ, včera vám veriaca pani v Prešove možno predala rukavice alebo šál. Ani ste si nevšimli, že to bola veriaca žena. Iba v určitej chvíli sa stane táto viera strašne viditeľnou. Vtedy, keď sme vyzvaní k tomu, aby sme rešpektovali morálne zásady, aby sme rešpektovali svoju chrbticu na poste, na ktorý nás Boh dal. Vtedy človek cíti tlak tejto viery vo svojom svedomí. Vtedy sa červenáme, keď podľahneme tlaku niečoho iného a vieru zradíme. Alebo naopak si hrdo pripomíname otca Gojdiča alebo iných, ktorých príklad po stáročiach zachraňuje mesto Prešov. Pretože si človek s hrdosťou uvedomuje, ako ja som sa teraz blížil k Prešovu a som zbadal grékokatolícky kostol, že toto je miesto, kde je pochovaný jeden mučeník cirkvi. Mučeník viery, ktorý si do konca života udržal svoju vieru. Či toto není oslovujúce pre občanov tohto mesta? Či to nie je jedno memento, že príklad tohto muža, ktorý dávno sprachnivety leží, kde si v hrobke, naďalej pomáha iným ľuďom žiť a pochopiť nejako svoj život, nejako cestu len za kariérou, za korupciou, za tunelovaním, za výhodami, ale aj ako cestu, ktorú nám Boh niekedy určí do podzemia života. Vieru, ktorá je svedectvom v tých najhorších súvislostiach. Cestu z prestola biskupského až desi do kopky Leopoldovského väzenia. A človek musí vidieť, že Boh teda je naozaj niekto, kto niekedy ako keby skoro žartoval s našimi istotami, s našimi vecami, o ktorých si myslíme, že nám patria. Človek má pocit, že Boh ako darca prisľúbení má čudné prisľúbenia pre nás. Že nám tie naše hračky berie z rúk. Že občas chce, aby sme zacítili, čo to je bezdomovstvo. Z tých prestolov nás hádže dolu, aby sme zacítili, že život je aj o niečom inom. Zo všetkých týchto situácií však rastie viera. Tým skutočne veriacim, ako hovorí Sväté písmo, všetko slúži na osoch. Je to veta, ktorú nepochopíte, kým ste mladí. A Boha obvinuje mladý človek väčšinou hneď zo všetkého, čo ho trošku zamrzí. Ale starší človek už vidí, že Boh je ako niekto veľmi zodpovedný, kto nás často aj cez tie kríže, cez mnohé veci nepríjemné privádza k plnosti života. O tomto teda chceme hovoriť. Berte to ako určitú overtúru. Berte to ako určitý vstup tých niekoľko poznámok, ktoré teraz rýchlo zhrniem. Teda od tohto muža z praveku biblického Abraháma nás delí v podstate 3500 rokov. Je to strašná doba. Čo už nám takýto jeden patriarcha z Jurského parku, taký niekto veľmi starobilý, čo nám už môže povedať nám, čo tu dnes žijeme? Tak stojí otázka. Ak nám niečo hovorí, tak nie podmienkami svojho života, tými vonkajšími, ale tým, čo prežil. Ak cirkev ho predstavuje ako vzor pre nás veriacich, tak predovšetkým svojou vierou. Tak ja čítam príbeh Abraháma a tak vám ho za chvíľočku porozprávam. Takže poďme k nemu. Možno posledná poznámka, ktorú by som chcel povedať, je, že my všetci sme teraz prišli veľmi vyrušení zo života. A ja som ledva stihol túto prednášku, pretože naozaj život má mnohé veci a treba stíhať a som naozaj sa tesne dostal na túto prednášku. Ráno som si myslel, že bude viac času, ale potom sa veci tak vyvinuli, že všetci zistujeme, že sme hnaní. To, čo dnes svet strašne uznáva, je výkon, je nasadenie, je odmena iba za to, že ste super, že ste dobrí. To, čo dnes svet uznáva, to vidím v Košiciach, sú perfektné postavy, mladovyzerajúce páry, úspešné kariéry. Ale čo s neúspechom? Čo so starobou? Komu tá zostane? Nemôžeme stále meniť zdravie, ktoré nám Boh dal, postavy, ktoré nám Boh dal, životy, ktoré nám Boh dal. Jak v tom máme mať jasno? Je viera pochopenie toho všetkého, alebo je to
to, čo nám svet hovorí, neustály pokus zmeniť svoj život k tomu, aby ho pred ostatnými vyzeral skvelé, majestátne, veľmi, veľmi vzácne. Alebo viera predpokladá aj tú bezdomovosť, aj, to, aj tú pokoru. Skôr by som to tak povedal. Je viera úsilie zamerané na výkon? Alebo je to úsilie zamerané na niečo iné? Hovorí o viere to, čo dnes svet uprednostňuje, že chce, aby ste všade boli, aby ste boli čo najúspešnejší. Inými slovami, viera znamená, že som úspešný len vtedy, keď chodím do kostola, keď splním všetky veci, keď proste dávam do zvončeka a poplatím si to, čo treba. Je viera len to materiálne vyjadrenie života? V roku 1905 napísal nemecký sociológ knihu, ktorá sa volala Protestantská etika a duch kapitalizmu. A spôsobila šok. A myslím, že aj pre naše časy by dnes spôsobil šok tento nemecký sociológ. Prečo? Pretože on hovorí, že kapitalistické čnosti v obchode, v ekonomike, ktoré sa dnes strašne uplatňujú, ako je napríklad neúnavná pracovitosť, úspech v práci, pochvala, výkon, že to všetko sú čnosti, ktoré prevzal kapitalizmus z náboženstva. Pretože typickou črtou aj náboženského života je pracovitosť, pochvala za prácu, úsilie zamerané na určitý výkon. Že ako keby tieto náboženské pôvodne čnosti prevzala kapitalistická etika podnikania. Max Weber to v práci dokazoval tak, čo už my dnes všeobecne vidíme okolo seba, že vlastne najúspešnejšie krajiny sa stali krajiny, kde vládol tento protestantizmus a stali sa úspešnými kapitalistickými krajinami. Napríklad Anglicko, alebo neskôr Spojené štáty americké. Tam ako keby tie náboženské čnosti podporili kapitalistické čnosti v tom zmysle, že to prepojenie vytvorilo ten kapitál, ako ho tam vidíme. Je to hypotéza, na ktorou mnohí dodnes rozmýšľajú, Maxa Webera, nemeckého sociológa. Lenže v Evanjeliu, a toto je dôležité, v Evanjeliu jedno podobenstvo Ježiša, ktoré ako keby tento obraz, že aj náboženstvo je také plašenie sa dopredu, také zaškrtávanie akcií, povinností, že nás spasí to, že veľa hovoríme, modlíme sa, chodíme do kostola. Ako keby toto podobenstvo, ktoré Ježiš raz vyrozprával, mazalo tieto veci. Ako keby nás Ježiš upozorňoval, že zmyslom viery je niečo iné než výkon. Za každú cenu pochvala za to, že veríme. Aké je to podobenstvo? Dvaja ľudia šli do chrámu modliť sa, hovorí raz Ježiš. Jeden bol farizej a druhý bol mýtnik. Ten farizej šiel až dopredu, hovorí Ježiš, v kostole. Tam si stál pred Boha a povedal, Pane Bože, som prišiel, robím, čo sa dá, platím desiatky, dodržiavam zákon, rozdávam almužny, neustále som v chráme, keď treba. Ja neviem, čo by som mal ešte robiť, aby som bol dokonalejší. A Ježiš pokračoval, mýtnik, ktorý vstúpil do chrámu s ním, zostal vzadu v kostole, hovorí Ježiš. Ani sa oči neodvážil zdvihnúť na oltár, lebo sa uznával za veľmi hriešného človeka. A bil sa neustále do prst tam vzadu v kostole, hovorí Ježiš, a stále vravel Bohu, Bože, buď milostivý mne hriešnému. A ja sa vás pýtam, hovorí Ježiš, ktorý z tých dvoch mužov z chrámu odišiel ospravedlnený Bohom? Koho Boh uznal, koho potvrdil z tých dvoch mužov v kostole? Koho vieru uznal za vieru autentickú? A potom Ježiš povedal toho druhého, samozrejme. Nie toho prvého, ktorého úsilie bolo zamerané, a toto je tá pointa, na výkon. Viera chápaná ako vec, ako výkon, ako pochvala, ako neustála pracovitosť, ktorá má svoje nejaké pragmatické zdôvodnenie. Ježiš sa prihováral za vieru, ktorú potom neustále chválil v Evanjeliu. Napríklad za vieru Kanančanky, ktorá sa ho dotkla, veriac, že môže ju uzdraviť. Alebo, a ktorá mu povedala, keď jej povedal, že sú tu takí, čo sú prednejší pred tebou, sú tu deti Izraela, ktoré potrebujú moju pomoc skôr. A ona mu povedala, Pane, ale aj psi žerú odrobinky zo stola pánov.
A toto prekvapilo Ježiša. A ju uznal to jej slovo, to jej domáhanie sa. Tu jej hlbokú vieru, že aj ona pohanka môže mať prístup k Bohu. Inokedy rímsky stotník ho navštívil a mu povedal, že sluha mu leží hore hrozne ochrnutý, trápi sa. Ježiš hovorí, príď a ma ti ho uzdravím, keď ma tak prosíš. Ale ten stotník mu povedal, pane, ja nie som hoden, aby si ty vošiel pod moju strechu. Lebo mám pod sebou vojakov. Keď niektorému poviem, choď ide. Keď poviem, poď príde. A keď poviem sluhovi, urob to, tak on to vždy urobí. A ja si myslím, že aj ty, keď si Boh, ako ľudia hovoria, keď si rabi, keď si Boží syn, tak tvoje slovo musí platiť ako slovo vojaka. A Ježiš sa zadivil, píše Evangelium, sa zadivil. Celý začudovaný povedal tým, ktorí ho obklopovali, veru, hovorím vám, takúto vieru, vraví, som nenašiel v celom Izraeli. Pretože cítil, že tá viera toho mýtnika, tej Kanančaky, toho stotníka splývala aj s pokorou, splývala s určitou láskou, splývala s niečím, čo tej druhej viere zameranej na výkon beznadejne chýba. A preto by sme sa chceli na príklade Abrahama poučiť, čo v tejto našej spektakulárnej dobe robiť vlastne s touto pozíciou srdca, ktorá sa nazýva postojom veriaceho, postojom viery. Aký typ viery máme praktizovať? Čo to znamená veriť podľa otca všetkých veriacich Abraháma? Predovšetkým by som chcel povedať, že to je to muž, ktorý stál na hranici. Abraháma opisuje Biblia ako muža, ktorý stojí na hranici dvoch svetov. Na sveta, ktorý beznadejne končí. A sveta, ktorý začína a už nikdy neskončí. Deliacím momentom celého svätého písma v tomto zmysle je 12. kapitola knihy Genesis. Budete šokovaní, že existujú vydania svätého písma, ktoré začínajú nie prvou kapitolou Genesis, stvorením, ale 12. kapitolou, povolaním Abraháma. Je to zvláštne, ale niekedy si biblisti toto dovolujú, že pomiešajú kapitoly. Nie vždycky je to na prospech veci, pretože často je to hypotetické prehodenie. Ale v tomto zmysle je to veľmi vážne a všetkými biblistami, odborníkmi na sväté písmo uznávané. 12. kapitola knihy Genesis tvorí predel. Prečo? Pretože je to kapitola, ktorá začína poslušnosťou jedného muža. Abraháma, ktorého si Boh volí a ho posiela do krajiny, ktorú mu ukazuje. Táto Abrahámova poslušnosť je veľmi zvláštneho druhu. Prečo? Pretože kapitoly 1 až 11 svätého písma sú kapitolami ľudskej neposlušnosti. Každý, kto číta kapitoly 1 až 11, je upútaný tým rysom ľudstva, ktoré je tým negatívnym pólom našich osobností. Napríklad, už prví ľudia Adam a Eva zhrešia, nie sú poslušní Bohu. Hovoria všetky katechizmy cirkvi kresťanské, že zhrešili hriechom pýchy a neposlušnosti voči Bohu. A túto dogmatickú formulu sa dá podporiť, táto dogmatická formula, ako správna. Je to naozaj povedané možno trošku tak naivne detsky, hriechom pýchy a neposlušnosti. Ale je to tak. Keď prečítate ten príbeh, je to príbeh páru, ktorý sa rozhodol neposluchnúť Boha v zásadnej veci a dotknúť sa stromu poznania dobrá a zla. Niečoho, čo človek nikdy nemôže sa dotknúť. Prečo? Pretože dotknúť sa môže, ale nemôže sa dotknúť bez následkov. Prečo? Pretože poznanie dobrá a zla je vyhradené len tomu, kto je autor dobrá a zla, kto pozná hranicu medzi dobrom a zlom. A toto je problém človeka, že človek nepozná túto hranicu, pretože on není tvorcom reality. A preto nám Boh zakázal dotýkať sa vecí, ktoré ohrozujú ľudstvo. Napríklad, ako náhle sa v 20. storočí zopakoval hriech Sodomy a Gomory, máme tu AIDS. Ako náhle človek už nežije v tom vzťahu, ako hovorí Genesis, medzi mužom a ženou, ale skúša iné alternatívy, tento príbeh je v príbehu o Sodome a Gomore,
že ľudia tak hrešili, že Boh, hovorí Sväté písmo, sa už nemohol dívať na tieto veci. Je jasné, že reč Svätého písma, aby ste pochopili tí, čo sa možno usmievajú, či sa dá veriť takýmto rozprávkam. Tak treba povedať, že to, čo niektorí nazývajú rozprávkami, to sa nazýva mýty ľudstva. Biblia preberá tieto veľké príbehy o potope, o babylonskej veži, o stvorení človeka z hliny, o neposlušnosti, o hadoch, čo rozprávajú. Máte to tam v tej kapitole 1 až 11. Ako to pochopiť? No pochopiť sa to tak dá, že sú to staré rozprávania ľudstva, ktoré vtedy slúžili ako naše vedecké správy. To znamená, keď starí ľudia nevedeli, ako došlo k stvoreniu, rozprávali si tieto príbehy, v ktorých dnes objavujeme zrnka ohromnej pravdy, ktorú ani čas nezmazal. Napriek vývoju antropológie, fyziky, chémie, biológie, keď počujete príbeh o stvorení človeka z hliny, máte pocit, že je to pravda, pretože keď sa pozriete na človeka, tak je to vždycky človek z telesnej skránky, stvorený z materiálnych prvkov, ktorý sa rozprádáva na prach v rakvi. To znamená, tá správa darmo to, že má staročia a tisícročia rokov, je správna. Ako ju teda nazývame, ak ju nechceme nazvať rozprávkou, legendou, ak sa nám ako možno nie celkom veriacim prieči to nazvať Božím zjavením? Biblisti to nazývajú, že to sú etiologické texty. Z gréckeho aitia, príčina, a logos, reč. To znamená, sú to texty, ktoré chcú vysvetliť príčinu vecí. Mytologické texty ľudstva sú etiologické texty. Chcú nám povedať, ako vznikli napríklad Téby. Tak rozprávajú príbeh o kráľovi Ojdipovi. Alebo chcú nám rozprávať o tom, ako vznikol človek, tak rozprávajú príbeh o stvorení z hliny. Ako keby Boh bol hrnčiar. Ako hrnčiar modeloval vázu z hliny. Tak nejako vyzerá človek, vymodelovaný z hliny. To znamená, za tým sa skrýva vždycky otázka po aitia. To znamená po príčine, po grécky. Je to etiologický text, lebo sa pýta po príčine veci. Napríklad Lotová žena, ktorá sa stala kamenným stĺpom. Je to skoro také zvláštne rozprávanie, nerozumieme tomu. Obzrela sa, neposlúchla bohov. Obzrela sa a spremenila sa na kamenný stĺp, solný. Pri úteku zo Sodomy Gomory. O čom je to? Je to etiologický text, ktorý chce vysvetliť skazu týchto miest, okolnosti. Alebo had, ktorý rozpráva. A príbeh Genesis 3 je taký, že sa to nemohlo udiať skutočne. Hady nerozprávajú. A predsa cítime, že to zlo, čo v sebe nosíme, je v tom príbehu zakodované. Akého typu je ten text? Je to etiologický text. Pokúša sa v malebnom rozprávaní rozprávať o tom, čo sa to stalo s človekom, že je dnes taký, neposlušný, vzdorovitý voči Bohu, má popletené hodnoty veci, neuznáva svedomie, neuznáva morálku. Kde je to príklad, ktorý vysvetľuje, prečo sa ľudstvo tak správa? Aha, príbeh z Genesis 3, ktorý sa nejakým spôsobom prvým rodičom vraví cirkev stal. Ale tento príbeh sa nestal tak, ako je opísaný. Lebo to opísanie je mytologické. Ale pravda v ňom je. Už nevieme vysledovať celkom tú pravdu od tých obrazov. Nazývame to etiologický text. Alebo skade vieme, čo je vražda. Je to znova etiologický text Biblii Kain a Abel, pretože vysvetľuje príčiny vraždy. To, prečo v západnej tradícii vieme, čo je vražda, že vieme, čo to je zabiť, to vieme z tohto príbehu. Prečítať si príbeh o vražde tohto Abela znamená pochopiť každú vraždu, pretože Biblia nás toto tam učí. O dvoch bratoch, kde jeden neznašal druhého. A jeden druhého vyzval. A jeden druhého zabil. A potom ten vrah hľada sám seba, sledovaný Bohom. A objavuje sa v ňom svedomie a vzdor. To je úplne psychologický popis vraždy. Tak, ako sa vždy odohráva. Toto musíme vedieť, aby sme vedeli, že príbehy 1 až 11 predstavujú tzv. Pradejiny. Je to biblický pravek, kde nikto už nevie ďaleko hľadom vedy celkom nahliadnúť. Sú to príbehy z dedičnej pamäte ľudstva, ktoré ukazujú to predovšetkým, že ľudstvo po tom, čo neposlúchalo Boha, bolo odsúdené na skazu. Všetky tie príbehy, Adam a Eva, Kain a Abel, babylonská veža, Sodoma a Gomora, všetky tie potopa, všetky tie príbehy hovoria o tom, o neposlušnosti človeka, o základnom postoji, ktorý vyvracia Boží plán s ľudstvom a ničí zem. A preto Genesis 12 je šokom.
Pretože v Genesis 12 začína príbeh o muža, ktorý presne opak urobil. Keď mu Boh povedal: Abraham, odíď, urob to, písmo hovorí, že to urobil. A počítalo sa mu to za spravodlivosť, hovorí Biblia. Vetu, ktorú si všimol Luther, najprv svätý Pavol, si všimne, že príbeh Abraháma je prekrásny, pretože podstatou viery je poslušnosť voči Bohu. Dať sa viesť Bohom, dôverovať Bohu, toto je Abrahamov príbeh. Pavol pochopí, že aj tí, čo uverili v Ježiša, to znamená, tí, čo poslúchajú Ježiša, už ich neviaže Mojžišov zákon. Každého Žida, ktorý prestúpi ku kresťanom, prestáva zaväzovať prikázanie synagógy. Ale prechádza na ňo vnútorná sloboda Krista. Rešpekt tým veľkým mravným zákonom desatora a k tým veľkým zákonom lásky k bližnému a k Bohu, ktoré nás učil Ježiš. Toto robiť znamená byť kresťan. Už si človek nemusí umývať ruky. Už nemusí slaviť šabat so všetkými týmito vecami, lebo sa stal kresťanom. Kde videl takýto postoj a Pavol, ktorý bol Židom a konvertoval ku Kristovi, ako vieme? Objavil ho Abraháma. Kým Mojžiš naučil Židov zákonu, Abraham učí ľudí viere. A čo Ježiš najviac zdôrazňoval? Nie bezduché zachovávanie, výkonné zachovávanie života, viery. Ale žiadal Ježiš poslušnosť vo viere. Žiadal Ježiš slobodu vo viere. A u koho v starom zákone toto vidíme? Túto poslušnosť mimo nariadenia zákona, pretože vtedy ešte nebol, prišiel až so Sinajom za Mojžiša. Abraham žije pred Mojžišom. U koho vidieť to, že bol Božím miláčikom, lebo Boha poslúchol? Koho vidno v starom zákone pred Mojžišom ako priateľa Božieho? No predsa Abraháma. To znamená, treba sledovať jeho život, aby sme vedeli, čo sa Bohu páči. Neskôr sa Luther chytí tejto vety, že to, čo Abraham robil, sa Bohu zapáčilo a počítal mu to ako spravodlivosť, ako ospravedlnenie mu to počítal. Martinovi Lutherovi, keď prišiel s touto reformou evangelickou, tento reformátor, pôvodom augustiniánsky, kňaz katolícky bol Martin Luther, tak on vlastne si všimol to, že viera ospravedlňuje človeka, nehľadiac aj na skutky. A začal toto veľmi, čo už svätý Pavol si všimol, začal to veľmi podškrtávať v svojich teologických spisoch. Tak sa vytvorila protestantská reformácia uprostred kresťanského spoločenstva. A vy viete, že dnes už je to spojené, že je dokument prijatý o vzájomnom uznaní krstu medzi katolíkmi a evanjelikmi, je dokument o ospravedlnení prijatý o jednotnom výklade tohto učenia, že nás Boh ospravedlňuje vierou. Pričom, samozrejme, navzájom si už dnes uznávame to, čo sme nechceli pochopiť. Že k tejto viere treba pridať aj naše zbožné skutky, aj náš teda ten výkon, ktorý nemôže byť ale dominantný, pretože sme spasení smrťou Ježiša, nie vlastným výkonom. Ale zároveň, toto je teda to, čo nadbíha Lutherovi. Ale zároveň je pravda aj to, že nestačí len vnímať, že Ježiš ma zachránil a medzi tým byť komunistom a medzi tým robiť všetko zlé a občas sa ospravedlniť pred Bohom. Nie. Prijať vieru v Ježiša znamená, že aj ja skutkami musím doplňať, čo chýba na Kristovom utrpení pre dobro jeho tela, to je z cirkvi. Tu katolicizmus ako keby nechcel byť iba taký kuľhavý, jednooký. Ako keby nechcel katolicizmus, aby sme si vierou v Ježiša robili, čo chceme v živote. Ale aby sme tú vieru naozaj prežívali skutkami. Dnes došlo ku súhlasu vzájomnému medzi katolíkmi a evanjelikmi v tomto názore, ktorý nakoniec je názorom Biblie, pretože obe pozície sú tu. Ale keď dnes máme večer rozmýšľať o viere, tak rozmýšľame skôr o tej viere, nie o tom výkone. A ten výkon sa berie Boh cez tú našu vieru. Iba ten náš výkon je ospravedlnený iba cez vieru, cez hĺbku viery. A toto je dôležité. Toto je niečo, čo by som povedal, je na Abrahamovi príťažlivé. Teda 12. kapitola začína príbeh o Abrahamovi. Je to muž na hranici teda dvoch svetov, sme povedali. Čím je hranica dôležitá? Čo to je hranica v našom živote? Všetci, čo ste prešli konverziou v živote, akýmsi stupňom, v ktorom ste sa dostali do inej polohy života, ale teraz nemyslím tým,
to, že ste zmenili bydlisko alebo prácu, ale to, že ste sa vnútorne zmenili, že ste prešli metanojou mysle a rozumu a srdca. Všetci viete, že ste sa ocitli tým prechodom na hranici úplne iného sveta. Všetci veľkí konvertiti cirkvi, či to bol svätý Pavol, Augustín, svätý Augustín a mnohí ďalší, hovoria, že vlastne sa dostali do úplne iného sveta tým prekročením tej bariéry. Obliekli si, Pavol neskôr začne písať také frázy, že vyzliekol som si starého človeka, obliekol som si nového človeka, vyzliekol som si pohána, obliekol som si Krista. Pavol bude také obrazy vymýšľať, aby nám ukázal, čo to je tá zmena. Ježiš nakoniec povie Nikodémovi, že musíme sa dvakrát narodiť. Raz sa rodíme z rodičov, telesne. Druhýkrát sa musíme narodiť z Boha, ako to napíše svätý Ján o ňom, o Kristovi. Narodiť sa z Boha, vteliť sa do niečoho iného, než len to sú naše, len do našich ľudských zvykov. Toto znamená stať sa kresťanom. To znamená, že Boh nás všetkých občas tlačí na tú hranicu tej metanoje, tej konverzie. Je pravda, že niekedy ujdeme z tejto hranice. Je pravda, že niekedy nás život dotlačí do týchto postojov. Keď prišiel rok 89, koľko ľudí muselo vymeniť proste tie knižky? Už sa nedalo žiť po starom. Jednoducho museli vyzliesť starého človeka, pretože tie ich deti a tak ďalej ich donútili, aby sa ako rodičia pozreli do srdca, čo to tu stvárali ako komunisti. A toto dnes pokračuje. Toto lámanie srdc, by som povedal Bohom, pokračuje stále. Napriek rovnobežkám sveta a neviem čomu, systémom, ideológiám, Boh, hovoria Taliani, je ten, kto skrutáre, kto skúma ľudské srdcia, láme ľudské srdcia. Boh je ten, kto číta v ľudskom srdci. Moje cesty nie sú vaše cesty, hovorí Svetom písme. A moje úmysly nie sú vaše úmysly, hovorí Boh. Čiže každého z nás postaví na tú hranicu. Hranica je dobrá vec, vám musím povedať. A iste aj vy to viete, že hranici často ďakujeme, keď sa ocitnete na hraniciach nejakých. Ďakujeme hranici za zmenu nášho života. Napríklad choroba je tou hranicou. Alebo rok 89 bol pre mnohých ľudí, čo sa mi dnes priznávajú tým, že zatočili so svojím životom. Zrazu zistili, že podľahli presile ideológie, hanbili sa za to. Dnes mi vravia, 89. rok bol pre mňa zmena, som si uvedomil, že som naozaj šiel s zlým smerom, veď aj ja som sa postupne dal zavliesť do chomúta takého, že ja komunisticky ešte aj dnes rozmýšľam, Jozef. Ja jednoducho už viem, že nevystúpim z toho tieňa, do ktorého ma tá práca a ten život nahnal. Všetci, ak sme tu, včetne mňa, sme naučení uvažovať v istých chvíľach komunisticky. Proste to je to čítanie tých novín. To sú tie štúdia, cez ktoré sme prešli. A tá morálka je v nás komunistická. Bude dlho trvať, kým sa to z nás dostane. A možno len vďaka takým ľuďom ako Gojdič, vďaka našim otcom a mamám, čo na kolenách si odmodlili vieru, aj pre nás ju odmodlili, ďakujeme, že na Slovensku sa horšie veci nedejú, než len to, že sme trochu chudobnejší, trochu zmetenejší, trochu neposlušnejší pri voľbách, že sa nám nechce vyraziť k tým urnám. To sú detaily proti tomu, čo sa inde vo svete deje. Občianske vojny, genocídy, revolúcie, podrezávanie krkov jeden druhému. Hádam len vďaka Gojdičovi a príkladu tých veľkých ľudí je pokoj na tomto území. To nikto nevie doceniť, že čo tá viera je za radiácia. Čo tá viera je za program, ktorý sa dostane. Ale vidíte, aj nenávisť, aj tá ideológia je v nás rovnakou mierou a v niektorých ešte furt. Pozorujem teraz, ako sa mnohí zdvihli hlavu a už sú aj v parlamentoch, už aj za kandidátov na županov fungujú. Ako keby sa nič nestalo. V Košiciach jeden pán, ktorý mal na starosti kňazov a už vidím, že už chce byť župan, už kandiduje. Už rýchlo zabudol na to, čo bolo. A znova, viete, stále treba, ako keby človek cítil, že stále treba byť s tou slobodou viery na stráži. Takže byť na hranici, to je to, do čoho nás Boh občas uvedie a tam začína iný svet, by som povedal. Možno až tam začína akési uvedomenie toho, že môže aj niečo iné prísť. Ten muž na hranici, sme vraveli, je teda Abraham. Prečo? Pretože to povolanie, pri ktorom chcem zostať v tejto druhej časti tejto meditácie adventnej, ani nie tak prednášky ako meditácie, tento muž je niekto, komu Boh v 12. kapitole hovorí toto. A teraz už ideme k textom.
Tu pán povedal Abrámovi, odíď zo svojej krajiny, od svojho príbuzenstva a zo svojho otcovského domu do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím z teba veľký národ, požehnám ťa a preslávim tvoje meno a ty budeš požehnaním. Požehnám tých, čo ťa budú žehnať a preklajem tých, čo ťa budú preklínať. V tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. A Abrám odišiel, ako mu rozkázal pán. Iba tieto tri verše ma vlastne zaujímajú, štyri. V podstate posledná veta je štvrtým veršom 12. kapitoly Genesis. Stojíme pred jedným z biblických prahov, kde sa mení história dejín. To znamená, nielen tá história, ktorú majú deti v dejepisoch, však dejepis, tá história sveta, ale táto história sa mení na posvetnú históriu, na dejiny spásy. Stojíme na jednom z tých hraníc, kedy do života jedného muža vstupuje Božie volanie. A toto Božie volanie je urgentné. Boh mu hovorí odíď. Čo znamená tento odchod zo svojej krajiny, od svojho príbuzenstva a zo svojho otcovského domu? Si všimnite, že keď Sväté písmo niečo nalieha, tak to zdôrazňuje veľmi. V Svätom písme, keď je opis stvorenia človeka, tak sú až dve správy. Nestačí jedna správa, ako je človek stvorený. Sú tam dve správy, ktoré úplne inač trochu a doplňajúco hovoria o tom, čo je človek. A tak je to aj tu. Sa používajú tri termíny. Čo znamená toto zdôraznenie? Mnohí si myslia, že toto zdôraznenie znamená pre Abraháma tú vec, že už nikdy nebude nikde doma. Že byť povolaný na cestu za Bohom znamená zrieknúť sa všetkého. Pretože čo sú výrazy zo svojej krajiny, od svojej rodiny a od svojho otca, než to, že stratíte všetko, na čom ste až doteraz trvali. Sväté písmo teda stavia Abraháma do roli, alebo Boh, lepšie povedané, na tomto mieste ho stavia do roli človeka, ktorého dennodenne v Prešove stretávate. A aspoň ja v Košiciach dennodenne stretávam týchto ľudí. A často si myslíme, že v tom postavení sú len oni, ja nie. Sú to bezdomovci. Homeless po anglicky. Po hebrejsky ger, gerím, plurál. Ľudia, ktorí nemajú svoj domov. Ale ešte viac, tie tábory pre cudzincov, rozhanovce, ktoré my Slováci nechceme, lebo je nám dobre s tými našimi klobáskami a brinzovými haluškami, na čo sa nám tu tlačia nejakí Azíčania, Afgánci. Viete, sme ako národ reagujeme ako všetci, ktorí sú bohatí, nechceme iných. To sú tí cudzinci, ešte viac možno ako naši bezdomovci v Prešove, pretože to sú ľudia, ktorí naozaj nechali vlasť. Nechali dom svojho otca krajinu, pretože sa v nej nedá žiť, lebo je tam občianska vojna. A keď máte dve deti krásne, no tak a manželku chcete ju zachrániť. Ak máte možnosť, tak odídete z takej krajiny. Biblia pozná rozličné typy cudzincov. Napríklad pre Židov sme my cudzinci, pretože sme vyznávači iného náboženstva. Alebo Biblia nazýva cudzinkami ženy, ktoré si Žid nemôže zobrať, najmä po exile. Ezdrašové a Nehemiašové reformy v Svätom písme zakazovali Židom brať si cudzinky, aby sa národ udržal čistým. Všetky tieto cudzinky nazývali termínom cudzinky. To znamená nikdy nie nejakým iným. Alebo bol termín pre nás ako pre pohanov v Svätom písme. Hebrejský termín, ktorý nás klasifikoval ako tých, čo nemôžu vojsť do svätyne, ktorí nemôžu vojsť do Jeruzalemského chrámu. Tam boli také kocky a tam bolo napísané v Jeruzalemskom chráme, kto prekročí, tak zasluhuje si smrť. To znamená, bolo upozornenie po latinsky, grécky a hebrejsky, že každý, kto prišiel do Jeruzalema cudzinec, nesmel v chráme prejsť cez tú hranicu, tam mohol ísť len Žid. A tie kamene upozorňovali písomne, že prekročiť znamená vystaviť sa smrti. Vás mohol zabiť niekto, keď ste prešli. Neskôr svätý Pavol pod dojmom toho, že tie kamene musel mať v očiach, keď opisuje, že Ježiš s tou svojou pacifickou povahou všetko sa snažil zmieriť a pochopiť, tak napíšol Ježišovi slova, že on zbúral ten múr nepriateľstva. Že Ježiš zbúral ten múr a myslel iste tie kamene v Jeruzalemskom chráme.
ktoré oddelovali svätyňu od nádvoria pohanov, kde mohli prísť pohania, ale ďalej mohli ísť len obrazaní Židia k Bohu svojmu. A pohania nemali prístup. A on, Pavol, hovorí, v Ježišovi všetci teraz máme prístup. Nevadí, či si Žid, Grék, pohan, ženatý, vydatá, slobodný. Vy všetci ste jedno v Ježišovi Kristovi, keď ste ho prijali. Už nie je medzi vami rozdielov. Toto chce svätý Pavol napísať. A iste opakujem s pohľadom na tie kamene, ktoré mal ako farizej pred očami z Jeruzalemského chrámu. Chcem povedať teda, sväté písmo pozná termín cudzinec, ale bezdomovec to je strašné. To je zvláštny typ cudzinca. Bezdomovec to je emigrant, to je muž, ktorý sa nemá kam vrátiť, žena. Si zoberte, že turista je tiež cudzinec, ale má kam prísť. On sa vráti, on doma len zamkol byt, vonku ide na 2 týždne a vráti sa domov. Ale niekto, kto emigroval, sa už nemá kam vrátiť. Toto je situácia, ktorú maluje Biblia. Hovorí o Abrahamovi ako niekom, kto odteraz má zakázané mať nejakú vlast. Ty patríš mne, ako keby Boh mu chcel povedať, ešte mu to nevraví. Ale Abraham na to postupne príde. Ty hľadaj moju vlast, mu vraví Boh. Ale on to ešte nevie. Po chvíli to pochopí, že sa stal večným tulákom. Niekto, kto hľada vlast, ale tá na tejto zemi to nebude jeho vlast. Napriek tomu Boh mu stále vraví, tebe a tvojmu potomstvu. A v akom zvláštnom slova zmysle mu to Boh vraví. Dám túto krajinu. Prečo vo zvláštnom slova zmysle? Pretože Boh je beťar. Pretože Boh nám dáva, už som to spomínal raz, ale v akom zvláštnom zmysle vám dá niečo? Deti, manželku, manžela, povolanie kňazské. Neustále chce Boh, aby ste celkom neprilnuli k tomu ako ku funkcii. Neustále sa vám to Boh berie, keď prilniete. I v Svetom písme je taký príbeh krásny o tom, že čo to vlastne Boh Abrahamovi dal, keď mu povedal, že túto krajinu dám tebe. A pritom mu povedal, odíď z krajiny do krajiny, ktorú ti dám. Akým spôsobom mu ju dal? Pozrite, jak Sveté písmo hovorí, keď mu zomrie žena. V 23. kapitole je smrť Sáry opísaná. Naši otcovia mali Sveté písmo v advente prečítané. Prečo? Pretože oni čítali tie manželské krásne state. Im to pomáhalo žiť, keď videli tú lásku tých mužov k tým ženám uprostred neistého života. Viete, že naši otcovia a mami poznali tie príbehy. Ani sa nečudujem, to, čo vám prečítam, vás chytí za srdce. Tomuto starému mužovi, ktorému Sára konečne dá jedného syna. Prišla jej hodinka, zomiera jeho žena, ktorá celý život s ním šla. Tou cudzou krajinou stále sa sťahovali, nikdy už nemali isté miesto. A teraz zomrie, na tejto ceste zomrie mu žena. Si predstavte, že vám zomrie. Človek vie presne, čo nasleduje. Zvolať rodinu, nájsť rakvu, zohnať hrob. Viete, pozrite, jak Abraham má také isté starosti. Dni Sárinho života bolo 127 rokov, toľko žila Sára. Zomrela v Arbe, čiže v Hebrone, v krajine Kanán. I šiel Abraham, aby ju oželil a oplakal. Potom Abraham vstal od svojej mŕtvelej a hovoril Hetejcom, čiže obyvateľom tej krajiny, kde bol cudzinec vlastne. To boli Hetejci, on bol Aramejčan. A aj tak začína Abraham. Ja som len príšelec, hovorí, bezdomovec a hosť u vás. Prepuste mi u vás miesto na dedičné pohrebisko, aby som mohol pochovať svoju manželku. Hetejci mu však odpovedali, počúvaj, pane, ty si ako Božie knieža medzi nami. V najlepšom našom hrobe môžeš pochovať svoju mŕtvu. Tu Abraham vstal, hlboko sa poklonil pred obyvateľmi krajiny, pred Hetejcami a povedal im, keď súhlasíte, aby som si pochoval svoju nebožku, nož vypočujte ma, prihovorte sa za mňa u Seorovho syna Efrona, aby mi prepustil jaskyňu v Makpele, ktorá je jeho a je na konci jeho role. Nech mi ju dá vo vašej prítomnosti na dedičné pohrebisko za plnú cenu. Čiže Abraham si chce kúpiť tú zem, nechce nič zadarmo mať. Cítiť poctivosť tohto muža. Bol tam vždycky cudzinec v kraji, do ktorého Boh ho poslal. A tak si chcel kúpiť tú zem. A nakoniec ju naozaj aj kúpi, dostane od toho Efrona. Cítite ten paradox, moji drahí bratia a sestry, na tejto adventnej meditácii? To, čo mu Boh dá nakoniec, je cintorín. Môže už jestvovať väčší paradox?
To, čo dostáva tento muž, ktorému Boh sľubuje, tebe dám túto zem, je hrob, je miesto, kde sa pochováva. Nič iné nedostane. Až po ňom jeho deti sa postupne zmocnia Izraela. A potom pôjdu do Egypta a odtiaľ prídu a dostanú znova tú zem, zasľúbenú patriarchom. Promised land, jak vravia Angličania. Zasľúbená zem. Ale potom, keď ku nej prílnu, Boh ich vyženie do asýrskeho zajatia. A keď sa vrátia do babylonského zajatia. A keď prídu, tak znova nepolepšení, nekajúci, ich Boh pošle na 2000 rokov do diaspory. A dnes si pozrite správy večer. 12 mŕtvych v Jeruzaleme, 2 atentáty. Komu patrí tá zem? Nemáte ten pocit, že po tých 1000 ročiach, to je to veľké podobenstvo, Boh dáva, ale Boh jak zvláštne dáva veci nám do rúk. Nikdy nechce, aby sme na tejto zemi mali dačo celkom. Prečo? A tu začína tá strašná otázka nás strašiť. Prečo Boh nechce, aby na tejto zemi? Naši bratia jehovisti hovoria, že tu sa uskutoční kráľovstvo. Úplne proti celej biblickej tradícii jehovisti hovoria, že tu bude to, ten raj vykúpených, o ktorých hovorí Apokalypsa, tých 144 tisíc z každého národa zeme. Čo je symbolické číslo, pod tým treba vidieť miliardy ľudí, čo tu žili, trpeli, verili a umreli. Na tejto zemi. Proti celej biblickej tradícii prečo? Pretože tu sami vidíte, v akom čudnom zmysle Boh dáva tú zem. Nikdy nechce, aby bola naša. Lebo pre nás má nejakú inú zem. Inú vlast. Nechám to zatiaľ otvorené. A tak vidíme tohto muža, ktorý je, ako keby by som povedal, nás učí vzťahu k cudzincom, jakýmsi kritériom života. Postupne vidíte z toho, čo rozprávam, že u tohto Abrahama sa začína v týchto slovíčkach, ktoré skoro nič ešte neznamenajú, pre toho, kto nepoznáte kontexty. Si to čítať môžete ako noviny večer. Ale pre toho, kto tú knihu berie ako knihu dejín spásy, zbadáte, že v tom príbehu sa postupne otvárajú veľké veci. Abraham je kritériom. Je kritériom toho, že kto chce ísť za Bohom, musí ho poslúchať. To je prvá vec. Poslúchať Boha. To, čo, na čo sa spoľahol Abraham, je len Božie slovo. Nemá nič iné, na čo by sa spoľahol. Iba Božie slovo je zárukou, že bude šťastný. Pretože Boh hovorí, keď odídeš, požehnám ťa. A on odišiel a bol požehnaný. A keď sa to raz o tom presvedčil, tak bolo jasné, že v tú chvíľu začína proces obrovskej viery. Pre tohto Abraháma. V Boha, ktorý sa stane Bohom jeho rodiny. Bohom neskôr kmeňa, Bohom celého národa židovského. A dnes aj Bohom nás všetkých. Všetci, čo ideme tak ako Abraham, patríme pod Abrahamovú vieru. Ale či všetci ideme tak ako Abraham životom? Pozrite, koľký z nás sa rozpakujú nechať tie veci, ktoré nám Boh dal. Koľký z nás žijú so zúfalo zviazanou dušou. Žijeme tak slobodne s tými našimi deťmi v rodinách, vo farnostiach, ako nás to učí Abraham? Neviem. Je to rečnícka otázka, ktorú si dovolím povedať. Ale jedno je isté. Abraham postupne je kritériom niečoho. Je kritériom poslušnosti minimálne. Poslúchať znamená ísť za Bohom podľa Biblie. Ísť za jeho hlasom. Dačo o tom vedia tí, čo sa za ním rozhodli ísť. Vedia, ak je to zvláštne ísť za Bohom v živote. Ako vás Boh vodí postupne po svojich cestách. Ako vám postupne otvára tie veci, ktoré možno niekedy ani nie ste schopní pochopiť, lebo Boh nemá povinnosť vám všetko vysvetľovať. Ale je to otec, je to niekto, kto vám chce dobre. Viera znamená slepé podujatie. Je to tak. Viera znamená naozaj veriť Bohu, aj keď nemám iné argumenty. Ale verím mu. Nemám argumenty, čo by podopreli môj postoj. Ale ja mu verím. Toto je to, čo sa zračí v Abrahamovom príbehu. Kritérium poslušnosti. Jedna reholná sestra, čo sa rozhodla ísť do kláštora, vie čo si o tom, čo to je poslúchať hlas Boží a nemať iné kritérium. Tento Abraham je kritérium vzťahu k cudzincom, keby som chcel byť nemiestný. To, čo sa postupne učíme robiť. Jak je to možné, že Biblia neustále hovorí o Bohu, že je ochránca sirôt a vdov? Prečo je Boh tak vždy na strane slabých? Prečo ten Ježiš má rád tieto veci a neustále tých slabých pripomína? Marnotratných synov, milosrdných Samaritánov, ženu prostitútku z Jeruzalemského námestia,
ženu Samaritánku pri studni. Prečo Ježiš s týmito biednými otvára najväčšie kapitoly teológie? Vo Svetom písme je akási zaťaženosť Boha na tie slabšie batalióny. Máme taký pocit, ako keby Biblia o štát nedbala, o mocných nedbá. Biblia sa vôbec nezaujíma o veci, ako sú voľby, ako sú štáty. Iba hovorí o nich preto, lebo sa to vyskytuje, lebo ľudia žijú uprostred týchto štruktúr. Ale to, čo je dôležité, je, kto sú tí, čo žijú uprostred štátov. Čo rešpektujú tí ľudia? S akou vierou a láskou? Najmä k tým chudobným žijú. Pretože chudobní sú kritériom spoločnosti, nebohatí. Tí, čo nič nemajú, sú obrazom štátu. A keď ich je veľa, tak aj ten štát za nič nestojí. Toto je myslenie Biblie. Boh je vždycky na strane tých slabších bataliónov. On je aj na strane tých poškodených, tých handicapovaných, tých, čo nemajú vlast, čo nemajú žiadne právo, nemajú pas, nemajú, kto by ich obhájil. Raz Ježiš rozprával o vdove, ktorá nikoho nemala a šla za sudcom a ten sudca jej nechcel vyjsť v ústrety. Prečo Ježiš neustále tieto príbehy rozprával? Lebo nás chcel naučiť k tomu, že kritériom života je naopak nie vzťah k bohatým, ale vzťah k ľuďom, ktorí sú na nás odkazaní, na našu pomoc, na našu charitu. V tom je Biblia veľkým mementom solidarity. Solidarity so životom. Solidarity dokonca aj s mŕtvými. Hádam, iba kresťanstvo spomína na mŕtvych ako na živých. Zoberte si sväté omše za zosnulých. To nikde nemáte, že niekto tak myslí na mŕtvych ako na živých a kresťanstvo. Všetky ideológie už dávno zabudli na svojich mŕtvych. Ešte občas pripomenú tých najhlavnejších, nejakí potomci. A potom beznadejne na nich zabudnú. Ale cirkev myslí na všetkých vo svojej spomienke. Všetkých často recituje v kánonoch. Tie sväté Cecílie, Anešky, tie Anastázie, toho Kozmu a Damiana, to tých Ondrejov, Alžbety, Moniky, toho nášho otca Imricha, toho tú Helenu, tú Annu, toho Františka, neustále pripomínať bude cirkev, lebo ona je cirkev živých. Boh nie je Bohom mŕtvych, hovorí Ježiš raz jedným poslucháčom, ale je Bohom živých, lebo u neho všetci žijú. Lebo on je stvoriteľ života, ktorého ešte nebolo, iba v jeho mysli a potom sme sa zrodili. Ale boli sme už v Božej mysli a potom sme sa zrodili. Toto je model Biblie života. Život nemôže skončiť, lebo Boh je jeho autorom. Nemôže skončiť život, ináč by to nemalo logiku. Chcem povedať, postupne tieto stránky vidno. Ako čítate Abrahamov život, postupne vidíte tú genialitu toho muža, ktorý svojim životným postojom sa postupne stáva modelom viery. Akýmsi príkladom viery pre nás všetkých. Ako keby Boh v tej fráze odíď z krajiny, z vlasti, z domu svojho otca. Ako keby mu chcel povedať Boh, chráň sa mať vôbec nejakú vlast na tejto zemi. Abraham, ty už nemôžeš mať vlast, pretože tvojou vlasťou som ja. Už nemôžeš mať vlast. Chcem povedať teda, že viera je cestou k pútnictvu. Najmä v jubilejnom roku prežívame pocit, a sme prežili, v jubilejných rokoch cirkev prežíva ten pocit, že je na ceste. Zmyslom jubilejného roka 2000, ak sme zažili tú atmosféru, je tá myšlienka, že žijeme v uprostred neistých čias. A našou istotou je len cirkev, Boh. To sú tie veci, ktoré nikdy nesklamú. Ale ináč ideme v akomsi pološere jeden vedľa druhého, v akejsi tme. Občas len nejaké udalosti zasvietia ako sviečka. A sa staneme stanú zrejmými tie udalosti. Ale ináč vedľa seba kráčame niekedy bez zmyslu v tých dejinách. Ako keby ten čas pripomínal grécky ten veniec však. Ten cyklický čas, ktorý predstavujú hodinky, to je ten vediec adventný. Ten čas ako kvantitatívne množstvo minút, hodín, týždňov, mesiacov, rokov, tisícročí. Ale Boh do tohto času, to nás učí Sväté písmo, zakotvuje svoje osoby, svoje udalosti, ako tieto sviečky. A v nich svieti nejaké veľké niečo, čo ide uprostred toho času nám v ústrety. Dnes popoludní je to príbeh o Abrahamovi, ktorý nám ide v ústrety. Zajtra to bude niečo iné. Jubilejný rok znamená, že uprostred tých mnohých rokov nám cirkev pripomína bane svojej milosti, odpustky, svoje miesta, svojich svätých. A nás núti do teológie pokánia cirkev. Nenúti. Nám to dáva. Tak, čo by nás nútila? Nám to ponúkne.
Pozrite, koľko tisíce ľudí sa zúčastnili púti. Koľko statisíc ľudí oslovili tie veci. A zrazu si uvedomíme, áno, tá cirkev je matka. Nám pripomína tieto veci, z ktorých žijeme, z ktorých žijú národy, jednotlivci. Chcem povedať, toto putníctvo, toto byť putníkom je výrazom cirkvi. Skade vieme o tom, že viera sa na ceste odohráva? Je to viera niekoho, kto nemá na tomto svete vlasť, pretože ide za večnou vlasťou. Myslím, že príbeh o Abrahamovi je vlastne príbehom o tomto aspekte viery. Posledná vec, ktorú chcem zvýrazniť, je požehnanie, ktoré Abraham dostáva. Abraham je podmienkou dejín viery, sme vraveli, kritériom. A ako kritérium sa stáva požehnaný. Si to všimnite, tým, že poslúcha, je požehnaný. My totiž žijeme často v takej atmosfére, že požehnaný môže byť len ten, kto toho veľa má. Ovplyvnený príbehmi o pánu Rezešovi a o ďalších, Martinkovi, si myslíme, že najväčšie šťastie je mať. Najväčšie šťastie je úsilie zamerané na výkon. My si v tomto svete nevieme predstaviť, že by človek mohol byť šťastný aj bez zeme. Aj ako bez zeme, bezdomovec, aj ako pútnik. Abraham nás vyrušuje. Prečo je požehnaný ten, čo nič nemá? Môže byť požehnaním ten, čo nič nemá pre svoje okolie? Je šokujúce, že on je naozaj odpoveďou na predchádzajúcu históriu. V tej histórii prvých 11 kapitol Genezy bolo všetko zamerané na úspech človeka. Aj Adam a Eva si mysleli svojou neposlušnosťou, že budú ako bohovia. Aj Kain zabil Abela, pretože mu závidel, myslel, že bude na tom lepšie. Aj ľudia babylonskej veže stavali vežu až do neba, pretože si mysleli, že to bude dobré. Aj ľudia Sodomy a Gomory užívali svoj sex tak, že si mysleli, že to bude dobré. A nakoniec prišla potopa, hovorí Biblia, a všetko to zrovnala, pretože Boh sa nemohol dívať už na tento plán bez neho, na ten ambiciózny plán človeka, proti ktorému by sme nič nemali, keby to nebolo bez Boha. Proti ktorému by sme nič nemali, keby to nebolo bez toho, čo Ježiš povedal, bezo mňa nič nemôžete urobiť. Bezo mňa sa nič nedá postaviť skutočne. To znamená bezo mňa, bez pravdy, bez lásky, života, cesty sa nedá postaviť nič, čo by prežilo zmysluplné. Chcem povedať, že Abraham je podmienkou dejín spásy, pretože v ňom sa realizuje opak tých kapitol 1 až 11. Tam je úsilie zamerané na výkon a neposlušnosť. Tu je úsilie zamerané na to nič nemať a závisieť len od Boha. A šokujúce je, že práve táto druhá pozícia prináša požehnanie. Je veľmi zvláštne, keď ja čítam napríklad kapitolu v Svetom písme o Levítoch, že mali žiť z oltára. Odtedy vlastne každý kňazi žijú z toho, čo vlastne vykonávajú. Žijeme z oltára. Mali by sme žiť z oltára. Niekedy sa tie veci relatívne uskutočňujú ináč. Povedzme, teraz dáva štát platy, ide to cez biskupský úrad, nie je to nijak veľa, málo kto o tom vie. Jestvujú o tom veľké zmetky medzi ľuďmi. Ale v podstate je to tak, že kňaz žije viac menej z oltára, z tej úcty, ktorý ľudia k nemu majú. A v Svetom písme je veľmi pekný príbeh o Levitoch, ktorým je predpísané dokonca, pretože Boh je ich dedičným podielom, nesmú nič mať z otcovho majetku. Oni sú zasvetení Bohu, oni sú služobníkmi Božími. Je v tom príbehu o Levitoch niečo, čo všetci tí, čo idú za Bohom, poznajú. Rehoľné spoločenstva, ktoré sa zriekajú imania, zriekajú sa nejakých osobných vecí. Všetko je tam spoločné a svet sa to rieši zo spoločného. Svätý Ján František Asísky by nám tu veľa hovoril o chudobnom Kristovi asi. O tom, že nemať znamená byť požehnaný. Že až keď človek sa vyvlastní, až tedy, keď neohrozujete iných svojimi majetkami, svojim postavením, svojim tlakom na funkcie, vás začnú mať ľudia radi. Až keď sa človek zbaví všetkého, egoizmu, sa môže otvoriť cesta pre Boha do jeho srdca. Toto platí skoro ako duchovný zákon. Na tú neposlušnosť ľudí z kapitol 1 až 11 teda odpovedá Abraham týmto vyvlastnením a touto poslušnosťou. A tu sa zreteľne mení celá perspektíva Svätého písma. Mení sa už definitívne, pretože mnohí už pôjdu v šľapajách tohto muža. A budú hľadačmi
ako hovorí Korán, Hanifmi. Nazýva Korán Abraháma, že je Hanif, arabské slovo, ktoré znamená hľadača Boha uprostred sveta. Už mnohí pôjdu týmto smerom za Abrahámom. Tak toto je, by som povedal, jedna vec, obyčajné štyri verše Svätého písma, ako sa dajú vidieť v Svätom písme, ako sa dajú čítať dnešnou optikou. Muž, potulný Aramejec, emigrant, bezdomovec a predsa požehnaný medzi nami, niekto, kto je kritériom našej viery pre všetko toto, čo v sebe obsahuje. Ten druhý príbeh, s ktorým sa dnes rozlúčime, je pokračovaním Genesis 12. Patrí k internej histórii toho istého Abraháma a je to príbeh z Genesis 22. Je to príbeh o dokončení tej histórie viery v Abrahámovom živote. Sväté písmo sme vraveli, že používa vždycky 2-3 príbehy, keď sa jedná o niečo dôležité. Tu sa jedná o vieru. Ponechal Boh Abraháma na tejto ceste bez nejakej skúšky, bez nejakého ďalšieho kritéria, kde by overil jeho vieru. Je veľmi zaujímavé, že príde ešte jedno kritérium. Príde ešte kapitola, ktorá vždycky ľudí, čo čítali Bibliu, fascinuje. Ten príbeh sa v židovskej exegéze volá akeda, čiže doslova zviazanie Izáka, pretože končí poviazaním tohto chlapca ako obety, ako baránka na oltár vlastným otcom. Ale tento príbeh nefascinoval len židovskú tradíciu. Kresťanská tradícia v tom poviazanom chlapcovi, ktorého Abraham ide obetovať na rozkaz Boží, na prosbu Božiu, videla vždy zviazaného Krista v Getsemanskej záhrade, syna Božieho, ktorý je poviazaný a vedený na popravu. Rozličné veci vám naskakujú pri tomto príbehu, ktorý je taký, že človek onemie, keď ho číta, pretože obsahuje niečo z psychológie rodiča, dieťaťa. Obsahuje niečo z tej logiky Božieho správania sa smerom k nám. V čom je tá logika? Rýchlo by sa dalo a zhrňujúco povedať, že Boh nechce, aby sme len tak ľahko k viere prišli. Nechce, aby tá viera nič nestála. Čože je to viera, ktorá nebolí? Čože to je za vieru, v ktorej všetko vám vychádza? Sú dnes muži a ženy v kostoloch katolíckej cirkvi, ktorí sa smejú z chlapa, ktorý zarába 5000 korún a hovoria, to je leňoch, nevie uživiť svoju rodinu. Ten muž minule pláčal jeden z takých u mňa a hovorí, ja viem, jak by sa dalo uživiť, ale musel by som kradnúť, pán farár. Musel by som beznadejne kradnúť. Potom by sa dalo vyživiť, ale moja žena mi hovorí, nekradni. Ja zarobím na jedlo a ty zarob na to ostatné, na nájom. A žijeme, viete, a moja žena je spokojná, ale viete, ak ostentatívne mi v kožuchoch, tí veriaci, v kostoloch, dávajú najavo, že ja zarábam len 5000 korún. Jak mám vysvetliť tým vašim veriacim v kostole, že viera znamená prijať svoj život, aj chudobný. Že každý z nás nemôže byť rezeš. Každý z nás nemôže byť mečiar, teda ostentatívne, kým aj nám a jemu Boh neklepne po prstoch, dávať najavo tú aroganciu života, tú aroganciu panstva, tú aroganciu všetkého. Pretože aj tam sa čosi mení, pokiaľ sledujem dobre jeho rozprávanie. Aj tam uprostred tých silných politických zoskupení občas sa zacíti, ako keby Boh položil ruku a sa mení slovník tých mužov. Ako keby aj oni chápali, čo spôsobuje taká arogancia v radoch ostatných úradníkov, ľudí v štáte. Jak sa šíri, jak oheň, takéto narábanie s národom. Mám pocit, že Boh nás občas prinúti, aby sme zaplatili za svoju vieru. Ja neviem, kde to počka tých v tých kožúchoch. Ale sú aj problém, sú aj príklady toho, jak to rapidne tam, kde si spadne pán Martinka a ďalší. Malé príklady toho, jak rapidne človek spadne na kolena pred Bohom. Pretože Boh neznáša pýchu. Ako si preveril on tohto Abraháma? Ako si Boh teba preverí v živote? Že či to, čo veríš, stojí za to, alebo sa len hráš, že veríš? Pretože chodiť len do kostola, mať sa dobre, to ešte nie je viera. Za vieru sa dakedy musí zaplatiť. A tam je vidno, či ešte veríš alebo nie. Ako to Boh zistil u Abraháma? 22. kapitola je šokujúca. Požiadal o toho syna, čo mu dal.
Prisľúbenia Abrahamom sa týkajú, teda patriarchom sa týkajú zeme, sme vraveli, a deti. Je to nevyhnutná vec. Ak chcete žiť, musíte mať zem plnú vody. To sú púštne kraje, kde je dôležité ešte aj tá riečka Jordán. Kto bol v Palestíne, tak vie, že na každej kapke vody tam závisí život. A druhá vec, nemôže byť pokračovanie života bez detí. Boh je taký, že sa znižuje k nám. On neostal v pozlatených nebesiach. Poslal nám svojho syna. Až budú štyri sviečky horieť, si cirkev pripomenie, že Boh nezostal sám mimo nás, ale poslal svojho syna, aby zažil náš život, aby nás vykúpil, ako to hovoríme, aby nás zachránil z nášho postavenia, v ktorom ako Luther aj my zistujeme, že len vďaka nemu sme spasení. Chcem povedať, kým sa toto naplní, tak aj v životoch tých biblických postáv cítiť smerovanie také isté. Boh mu dá syna, ale ako zase v obmedzenej miere, ako tú zem. Jedného dňa Boh povie: Abraham, obetuj mi svojho syna. Daj ho späť, vráť ho. A viete, že Boh to môže urobiť, lebo on je tvorca života. A tisíckrát to ľudia tejto zeme miliónkrát zažili. Tragické situácie, keď deti umierajú skôr ako rodičia. To je vždy nenormálne. To je vždycky problém sa s tým vysporiadať. Vrátiť to, čo ste vychovávali 20 rokov. Jak to máte pochopiť? Sa Dostojevský povedal, že utrpenie takéhoto druhu je skalou ateizmu. Ľudia často sa stanú strašne tvrdými, keď sa to stane. Zrazu zmenia svoju vieru, prestanú chodiť do kostola. Zrazu cítite, že taká zášť v srdci im ostala, bolesť. Jak sa s tým vysporiadať? Tu sme skutočne v živote postavení naozaj na takú hranicu, kde to zatrasie s každým. Aj s našou vierou. Náboženstvo nie je ľahký podnik, pretože to je presvedčivý podnik. To nie je ideológia, hranie sa so slovami. Toto je prednášočka pekná, ktorá má vo vás vytvoriť akýsi svet pochopenia Biblie a života. Ale vonku za dverami aj mňa, aj vás čaká život. A toto sa naplní, čo teraz rozprávam, do bodky tam vonku. A na to človek musí byť pripravený, že náboženstvo znamená klásť otrasné otázky. Náboženstvo nie je predvolebný meeting. Náboženstvo znamená položiť si otázky, ktoré otrasú vám až do hĺbky. Zatrasú s vašim základom. Až toto je náboženstvo. A toto otriasujúce zažíva tento Abraham. Citujem, 22. kapitola. Po týchto udalostiach, hovorí Biblia, Boh skúšal Abraháma a povedal mu: Abraham. On odpovedal: tu som. A on hovoril: vezmi svojho syna, svojho jediného syna, ktorého miluješ, Izáka, a choď do krajiny Moria. Tam ho obetuj ako zápalnú obetu na jednom z vrchov, ktorý ti ukážem. A šok. Pretože tu sa k tej viere, pre ktorú sa už Abraham rozhodol, a k tomu požehnaniu, ktoré postupne aj dostal v tej obmedzenej relatívnej miere, sa pridružuje skúška. Ako keby nám Boh chcel povedať touto 22. kapitolou, že sa priprav aj na to v živote. Že musí prejsť viera skúškou. To nám chce povedať 22. kapitola, že viera nie je zdedený podnik od rodičov, že to nie je zdedená tradícia ľudu, že to nie je niečo, čo si len tak prevzal v krste, ale že Boh požaduje a preto vyskúša tvoju vieru. Pretože je to Boh žiarlivý, pretože je to otec, ktorému záleží na tom, jak žiješ najpodstatnejšie veci svojho života. A tak pre ňoho, neviem, aká skúška je pre nás, pre ňoho je tu toto strašná požiadavka obetovať dieťa. Bolo to normálne. Najcennejšie veci Židia, aj Abraham bol zvyknutý v svojom čase, máme o tom nespočetné dokumenty zo staroveku. Náboženská obeť spočívala v tom, že to najlepšie Bohu obetujú ľudia. To najlepšie. Nemohla ho až celkom prekvapiť tá prosba, pretože aj ľudské obety dokonca v Kanáne poznali jeho časy. No ale toto bolo šokujúce. Daj mi svojho syna, obetuj ho na vrchu, na ktorý ti ukážem, Abraham. Jeden zo židovských rabínov si tragičnosť tejto situácie, niekedy v stredoveku vo francúzskom meste Troa žil
jeden z veľmi slávny komentátor Biblie židovský. A on si hneď tu tie prvé vety všimol a hovorí, koľko psychológie je v tých vetách. A hovorí, je tam akýsi druh dialogu v tom rozhovore Boha Abraháma. V čom spočíva ten druh dialogu? Keď sa Boh ozýva, Abraham spozornie. Už je zvyknutý, že keď Boh sa ozve, sa niečo deje v jeho živote. A tak spozornie. A Boh mu vraví, vezmi svojho syna. A ten židovský rabín hovorí, ako keby Abraham už cítil, že do čoho si ide, tak hovorí Bohu, ako keby Boh mu odpovedal. A hovorí, pani, ale ja mám dvoch synov. Mám Izáka zo Sárov a Izmaela mám z Hagar. A to je tiež môj syn. A Boh pokračuje, svojho jediného syna mu hovorí. A Boh, Abraham ako keby na to povedal, ale obaja sú jediní. Jediný je z Hagar a jediného mám zo Sárov. A Boh hovorí, ktorého miluješ. A Abraham ako keby odpovedal, ale ja mám oboch rád, pane. A na to Boh hovorí na konci, Izáka chcem. Nevyhováraj sa. Viete, psychológia, ako keď vy chránite svoje deti, tak všetko oddialite, len aby bol pokoj. Tak sa každý správa. A toto srdce strápené sa hneď zľaklo, lebo vedel, že Boh sa neozýva len tak pre nič ani v živote. O čo si pôjde? A nakoniec mu Boh povie, tohto Izáka chcem, tohto, na ktorom ti záleží, syna prisľúbenia. Prečo bol syn prisľúbenia? Lebo Izmael sa narodil z jeho tela. Hovorí sväté písmo, že Sára, keď videla, že chce chlapca a nemá, tak hovorí, zober si slúžku. Vtedy to boli bežné veci. A maj s ňou dieťa, muž môj, veď viem, že sa bojíš, že už si starý a nebude mať dosť dediť po tebe. Tvoje imanie, tvoj rod, tvoje meno. A Boh sa ti zaprisahal, ale je nejaké ticho. A tak Abraham má dieťa. Ale neskôr tieto ženy dve Pavol použije v liste Galaťanom ako podobenstvo dvoch zmluv. Hovorí, ten prvý bol z neslobodnej, z Hagar, z otrokyne. To je obraz starého zákona Židov, ich zákona. A ten druhý mal, toho druhého mal ako syna prisľúbenia zo Sáry, po tom, čo Boh sa zaviazal, že mu dá syna. A to bol slobodný, so slobodnou, s jeho ženou, so Sárou, milovaný syn Izák. To je obraz novej zmluvy, nového zákona. Pavol geniálne využije tie dve manželky Abraháma pre jeden obraz, ktorý je neuveriteľne pekný. Alegóriu, dvoch zmluv, dvoch zákonov. Ale tu je o niečo iné ide. Abraham ho má z vôle tela, ako píše svätý Ján. Hovorí o Ježišovi, že sa nenarodili tí, ktorí idú teda po Ježišovi z vôle tela, z vôle muža, ale z Boha. A on hovorí, písmo hovorí, ten Izmael sa narodil z vôle Abrahama, z tela, z vôle muža, ktorý chcel mať dieťa. Ale Izák sa narodil po návšteve Boha. Keď Boh sa mu zaprisával na návšteve, že o rok sa vrátim a tvoja manželka bude mať na kolenách syna. A teda tento Izák je syn Božieho prisľúbenia. Na ňom stoja dejiny. A sväté písmo to nezabudne zdôrazniť. A teraz tohto syna prisľúbenia, na ktorom Abrahamovi toľko záleží, mu berie Boh. No a ako pokračuje ďalej vec? Znova si všimnite prekvapenie. Abraham stal včas ráno, pokračuje Biblia. Osedlal osla. Zobral so sebou dvoch svojich sluhov a svojho syna Izáka a narúbal dreva na zápalnú obetu. Potom sa vybral na miesto, ktoré mu označil Boh. Niektorí sa nad tým zamýšľajú a hovoria, tu čosi není v poriadku v tom texte. Pretože ktorý šejk, ktorý má okolo seba desiatky mužov v kmeni, včas ráno vstáva? Niet dôvodu, aby včas ráno vstal. Ktorý šejk osedla osla? Ktorý šejk bude rúbať drevo? Veď na to má kopu chlapov. A mnohí hovoria, v tom je psychológia. Pretože sa jedná o syna otca, otec nedovolí nikomu robiť tie práce. Ako vy, keď viete, že do nemocnice treba odviezť syna na operáciu, tak predsa nepošlete suseda so synom. Pretože vy až zmierate, aby chlapec žil, vy pôjdete s tým autom. Vy si vezmete dovolenku, hoci neviem, čo bude stať. Tak som videl jednať ja svojich bratov, keď šlo o ich deti. Že som ich poznal ako tvrdých chlapov. A som rozmýšľal, však istý rozdiel bol medzi rokmi, už, čo sme sa menej stretávali, ako je to v rodine. A každý ide svojim smerom. A po rokoch zistíte, že vaši bratia sa kamsi vyformovali iným smerom. A som poznal jedného zo svojich bratov ako tvrdého chlapa. A som bol hotový, keď na jeho syna prišiel problém. Bol bolesťou bez seba ten môj brat.
Vtedy som zacítil, že koľko vecí nepoznaných vieme jeden o druhom. Koľko je skrývaných pod povrchom tej našej letory. A tak cítim, že aj ten Abraham Tuna je pravda, čo mnohí vravia, že konal osobne, pretože šlo o jeho dieťa, robil netradičné práce. Na tretí deň, hovorí Biblia, keď Abraham zdvihol oči zďaleka, zazrel to miesto. Tretí deň je v Svetom písme, 3 dni sú vždy 3 dni pred nejakou veľkou udalosťou. Dni očakávania, 3 dni je Jonáš v bruchu veľryby, 3 dni je Ježiš v útrobách zeme pred skriesením, 3 dni idú Izraeliti po púšti Sin k vrchu Sinaj. 3 dni sú dni čakania na niečo veľké. A teraz to prišlo. Na tretí deň Abraham zdvihol oči, zďaleka videl to miesto. Tu povedal Abraham sluhom, vy ostaňte tu s oslom, ja a chlapec pôjdeme až tamto. Pomodlíme sa a vrátime sa k vám. Si všimnite, že používa plurál stále. Tá viera tohto muža mu nikdy nedala zabudnúť na to, že Boh sa nejako postará, Boh to nejako urobí. Používa plurál, my sa pomodlíme. Nechce naplašiť tých sluhov, nechce chlapca vyviesť z normálu. Vrátime sa späť, hovorí Sväté písmo. Potom vzal Abraham drevo na zápalnú obetu a naložil ho na svojho syna Izáka. Vzal sám nôž a oheň a takto šli obaja spolu. Teraz si všimnite, ako idú spolu. Čitateľ si to všetko vie predstaviť však. Čitateľ pozná celý text. Abraham nič nepozná, pretože on to musí všetko prežiť. A teraz zrazu prichádza strašná otázka toho chlapca. Možno mal 9 rokov. Viac nemohol mať, 90 rokov to chlapča. To znamená, ešte to nebol muž. Už to nebol ani dieťa. Idú vedľa seba, cupka ten syn vedľa starého patriarchu Abraháma, ktorý ide úplne ponorený do myšlienok, len vidí, že sa približuje tá chvíľa. A nechce sa mu na nič iné myslieť. Spomaluje všetko. Možno idú pomaličky, kráčajú do toho vrchu. A naraz chlapec povie takúto otázku, šokujúcu. Tu povedal Izák svojmu otcovi Abrahamovi. Otec, on mu odvetil, hľa, tu som, syn môj. A on mu povedal, drevo a oheň na zápalnú obetu je tu. Kde však je baránok na zápalnú obetu? Šokujúca otázka chlapca, ktorý veľa raz videl svojho otca, ako obetuje. A chlapča si všimlo, ako všetky deti si všimajú nepodstatné veci. Však? Deti si vždy všimnú iné než vy, lebo ich spôsob videnia je iný než váš. V tom je detstvo krásne, že detské slova a oči sú úplne iné než my, inač snímajú život. Aj teraz si to chlapča všimne tú vec, ktorú otec by najradšej zabudol. Hovorí, máme oheň, nôž, otec, ale kde je baránok? 1000-krát videl, ako otec zabíja baránka. A chlapec sa na to, neviem, či jestvuje taký nôž do srdca otca, ako v tejto otázke znieje. Pretože otec je vystavený odpovedi, musí nejak odpovedať. Odpoveď je čarovná tohto otca. Je plná dôvery a pritom plná tajomstva. Nevie, ako Abraham odpovedať, ale nezrádza v tej odpovedi ani svoju vieru. Počujte, ako odpoveda. Abraham odvetil, Boh si už obstará baránka na zápalnú obetu, syn môj. Tá nádej mu nedá umrieť. Tá viera, ktorou sa rozhodol ísť za Bohom, aj v tej chvíli ťažkej mu nedá nemyslieť na neho. A toto je ten rys pekný, ktorý je ďalšou sympatickou črtou viery. Viera znamená vždy myslieť na Boha. Ak opriete svoju nádej o peňaženku, o kariéru, o nejaký vplyv známych, tak to vyriešite svoj problém. To s vierou nemá nič spoločné. Viera znamená, že človek na Boha musí zamerať problém. Od neho musí očakávať riešenie. A toto je to krásne na Abrahamovej viere, že sa nezrieka ani v tej krutej chvíli, že Boh to nejak vyrieši, chlapče môj, syn môj, nájde si baránka. Je veľmi známe, že v hebrejskom texte sa vyskytuje tvar Beni. Ben je syn a I je privlastňovacie zámeno v hebrejčine. Syn môj. Ale bez člena sa tento výraz dá čítať aj takto. Boh si už nájde baránka, obstará baránka na zápalnú obetu môjho syna. Čiže trošku to mení kontext, tá druhá možnosť a dá sa čítať vlastne takto. Týmto dvojakým spôsobom sa dá čítať Abrahamova odpoveď. Syn môj, ale aj Boh si už obstará baránka môjho syna. Ako keby povzdych. A možno, že sa v tom skrýva aj to tretie, čo nazývajú biblisti sensus plenior.
Lebo je to slovo Božie, Biblia. Vždycky rabíni, kňazi majú úctu, že každé to slovo, čo v nej je, je výrazom slova Božieho. To znamená, treba ho brať vážne, každé slovo v texte. Rabíni dokonca robili výklad na každé slovo v Biblii. Sa to volalo pešer výklad. Na každé pišro, na každé písmeno hľadali jeho miesto, jeho tvar vo vete, každé slovo. A tu ten tretí význam nás napadá ten Ježiš na kríži. Napadá nás Syn Boží na kríži. Boh si už obstará obetu zápalnú svojho syna. Aj toto čítanie nás napadá, keď po stáročiach sa zopakuje nedaleko tohto mi vrchu Moria tá istá situácia na Golgote. Ale to je iba kontext v rámci hľadania sensus plenior Biblie. A šli obaja spolu ďalej a potom sa už zrýchluje dej. Keď došli na miesto, ktoré mu označil Boh, Abraham tam postavil oltár, naukladal drevo, poviazal svojho syna Izáka a položil ho nad oltár na drevo. Vidíte, že biblický spisovateľ zrýchluje veci. A potom sa zase spomalí dej. Potom Abraham siahol rukou a vzal nôž, aby zabil svojho syna. To znamená, je tu ten vrcholný okamžik. Ako je to vykreslené aj v jednom filme, ktorý som nedávno videl, túto akedu, toto zviazanie Izáka, túto obetu. Holý vrch. Je veľmi zvláštne, že hora Moria je vrch, na ktorom neskôr podľa Biblie, podľa druhej knihy kráľov, bol postavený Šalamúnov chrám. Si predstavte, miesto Moria Biblia identifikuje po staročiach ako miesto, ktoré neskôr si vyberie Šalamún pre svoj chrám v Jeruzaleme. Že sa identifikujú podľa Biblie tie miesta. A viete, že vedľa tej hory Moria bude iba kilometr Golgota. Za múrami Jeruzalema ukrižujú na jednom z vrškov, vraví Biblia, Syna Božieho, Ježiša. Po rozkaze Poncia Piláta. Čiže toto je také zvláštne previazanie tohto miesta Božieho v židovskej tradícii. Na tomto mieste Abraham zdvíha nôž, aby zabil svojho syna. Už nemá žiadnu šancu ten otec, už sa nedá čakať. To posledné gesto, a tu si všimnite tú vec zvláštnu, že Boh čaká do posledného okamihu. To mňa fascinuje na tom, že Boh čaká, až kým nevezme ten nôž a ho nedvihne. Ako keby Boh chcel počkať, či naozaj to myslíme vážne. Či ešte ho nechceme, ako to často býva v živote, dobehnúť nejak. Nás Boh nechá skoro vykrvácať na tom mieste. A v tej chvíli, keď už treba spustiť nôž, hovorí Sväté písmo, Biblia, vtedy naň zavolal anjel z neba a povedal Abraham, Abraham. A muž mohol spustiť nôž. A si mohol tento otec vydýchnuť. A on odpovedal, tu som. A všetko bolo jasné. Bolo jasné čo? Že Boh je autor života, nesmrti. Bolo jasné to, že Boh odmeňuje svojich. Bolo jasné to, čo povie Ježiš, že iba tí, čo do konca vydržia, budú spasení. Nie tí, čo prelezú cez 50 strán a potom si budú myslieť, že dačo bude na konci. Nič nebude, pretože si bratku nažil tých 50 strán. 50 ideológií máš v hlave, 50 stoličiek, 50 hlúpostí, 50 školení politických. Jak sa ty nájdeš na konci? To je problém vždycky. Prečo Boh nemôže niekedy nás nájsť? Pretože sme už úplne mimo. Chcem povedať, toho Abraháma do konca ho drží. A na konci mu povie, ďakujem. Jak znie to Božie, ďakujem. On mu povedal, nevystieraj ruku na chlapca, neubližuj mu. Teraz som totiž poznal, že sa bojíš Boha a neušetril si svojho jediného syna kvôli mne. Ten výraz, ktorý je pekný v tej vete Božej, je výraz, že sa bojíš Boha. Toto je jeden z typických biblických výrazov. Bať sa Boha je v Biblii začiatok všetkého poznania. Najmä sapienciálna literatúra, tá tretia časť kánonu Biblie, kniha Kazateľ bude v 4. adventu nedelu, tam sa toho dotkneme, neustále zdôrazňuje, že bázeň pred Bohom je počiatok poznania akéhokoľvek v živote. Vy viete, že dnes sa tá bázeň pred Bohom vytratila.
Nemohla sa nevytratiť za komunizmu, keď sa tu rúcali kostoly, likvidovali sa dejepisy, zmienky, akékoľvek o Bohu z učebníc, sa samozrejme stratí tá bázeň, aj tá oficiálna. Ale si všimnite, že nikdy sa nestratila. To, čo dnes pozorujeme, je obrovský hlad ľudí po spiritualite. To, čo ja dnes vidím, je znovu návrat ľudí k tej istote, ktorú jedinú zisťujú, že majú. A to je istota, že ctiť si Boha znamená byť nakoniec odmenený. Vážiť si ho znamená k niečomu v živote dospieť, k akémusi poznaniu. Albert Schweitzer učil Európu o etike úcty k životu. Tvrdil, že treba si život vždycky za každých okolností ctiť. Sväté písmo pozná etiku úcty k Bohu cez prorokov, cez prorocké kázne. Smerom k Jánovi Krstiteľovi, ku Kristovi nás Biblia učí ctiť si Boha. To znamená, ako keby to bola reč o našom svedomí, o našom postoji vnútra voči Bohu, ktorý je postojom úcty a bázne. Není to strach, ako máme zo smrti. Je to úcta, je to bázeň pred Bohom, pretože vieme, že je niekto iný ako my. Sa s ním nemôžeme zrovnávať. Dal nám život, môže ho vziať. Človek nemôže brať na ľahko Boha. Je to príliš niečo vážne. Toto tam dospieť znamená zacítiť úctu pred Bohom, ktorá sa už nemá stratiť z ľudského srdca. A toto chváli Boh u Abraháma. Poznal som, že sa bojíš Boha a neušetril si svojho syna kvôli mne. Dokonca si sa tak bál Boha, že ani syna si mi neodmietol. Toto Boh vidí. Tu zdvihol Abraham oči a uzrel barana a obetoval ho tam ako zápalnú obetu namiesto svojho syna. A teraz zaujímavá vec. Abraham nazval toto miesto Pán vidí. Premenúváva toto miesto Abraham. Dáva mu nový názov. Na tomto vršku ešte dodnes, hovorí Biblia, sa hovorí na vršku Pán vidí. Ako keby chcel Abraham tým povedať, že náš postoj je, že my nevidíme, čo bude zajtra. My poznáme len svoj bezprostredný krok. Vieme, čo bude možno za pár minút, ale nevieme, čo bude zajtra, pozajtra, za mesiac. Iba Boh to môže vedieť. Boh pozná celú cestu, ale my len najbližší krok poznáme. To chce možno Abraham vyjadriť tým, že on nevidel, jak to skončí, ale Boh videl. Na tomto vršku Boh vidí, nazval to miesto. Lebo Boh videl celú situáciu, ale on ju mohol vidieť len vierou. A preto je viera svetlo. Táto stránka biblická nám ukazuje, že vierou sa dá ďaleko dovidieť. Ak sa spoľahnete na Boha, tak vždycky môžete dovidieť ďaleko. Viac možno než vlastným rozumom, očami, plánmi. Pretože sa spoľahnete na toho, kto pozná celú vašu cestu. A toto je nemalá vec, sa spoľahnúť na niekoho, kto pozná tú cestu. Aj keď ja poznám svoj relatívne len veľmi málo, ale sa opieram vierou o Boha. No a potom prichádza záverečná stať. Pánov anjel druhý raz volal na Abraháma z neba. Na seba samého prísahám. To Pánov výrok, pretože si toto urobil. A svojho syna, svojho jediného si neušetril predo mnou, zahrniem ťa požehnaním a prenáramne rozmnožím tvoje potomstvo. Bude ho ako hviezd na nebi, ako piesku na morskom brehu. Tvoje potomstvo sa zmocní brán svojich nepriateľov a v tvojom potomstve budú požehnané všetky národy zeme preto, že si poslúchal môj hlas. Boh sa na seba samého zaviezuje, prísaha, že Abrahamom na pamiatka na Abrahama sa už nevytratí. Je tam jeden kuriózny výraz, ak ste si všimli. Boh hovorí, že jeho potomkov bude ako hviezd na nebi a piesku na brehu mora. Je to zvláštna poznámka. Prečo? Lebo je v nej určitá matematická neurčitosť. Hviezd na nebi je totiž také množstvo, že nikto ich nevie spočítať a nikto ich nikdy nespočíta. Piesku na brehu mora je také množstvo, že ho nikto nikdy nespočíta. A vyvstáva otázka, koľko teda tých veriacich bude potomkov Abraháma. Matematicky stále sa pýtame po kostoloch, ako kňaz je človek zvyknutý vidieť tú kvantitu ľudí. A viera ako keby nemala závisieť od kvantity, ako keby nám Boh sa trošku smial z tých našich kalkulácií. Pretože my chceme vidieť množstvo. Ale Boh tak trošku ironicky hovorí, pozri sa na nebo a spočítaj hviezdy, keď môžeš, také bude tvoje potomstvo. A práve ten fakt, že sa nedajú spočítať hviezdy, dáva nám pod otázku, že čo tým Boh myslel. Je viera vyjadrením kvantitatívneho počtu alebo kvalitatívneho počtu? Tak stojí otázka. Stále si myslím, že skôr to druhé je pravdivé. Že nejde o to, aby nás bolo veľa.
Isté aj o to ide, ale ide o kvalitu tej viery. Možno preto tá sympatická, ale trošku ironizujúca poznámka Božia, pozri na nebo, no spočítaj. Jasne, že nevedel spočítať, teda koľko. A túto visí ak veľký otáznik, koľko tých veriacich bude. Ježiš, keď sa raz zamyslel nad neverou svojich ľudí okolo, povedal strašnú vetu. Nájde syn človeka vieru na tomto svete, keď príde. Skutočne do mnohých vecí, do mnohých sektorov zabieha táto veta, najmä vo chvíli, keď sa nám zdá, že cirkev je potápajúca sa lodička. Najmä keď človek vidí, ako nie vždycky aj my najlepšie riešime veci. Skoro vždycky sa tam objaví tá otázka potom po zmysle viery, po jej pretrvaní. A dokonca Ježiš má, opakujem, tú otázku, ktorá vyzerá skoro tak fatálne. Isté, že sú aj iné od cirkvi, ktorá nikdy neskončí. Ja si myslím, že niekde v tom našom zodpovednom uvedomení si toho, že viera sa zvykne aj stratiť v živote. A medzi tým Božím uistením, že pretrvá viera, cirkev, sa skrýva kdesi tajomstvo, uprostred ktorého ideme v cirkvi putujúcej. Dostali sme sa teda celkom na koniec nášho dnešného vysvetľovania. Už vám je asi aj trošku zima. Mne hej trochu, tu stojím dlho. Takže skúsili sme si prejsť Abrahamov príbeh, aspoň v tých kapitolkách, ktoré biblická tradícia pokladá za veľmi dôležité. Ako keby zhrnutím Abrahamovho príbehu ešte raz, sú posledné stránky Svätého písma. Pozrite, ako som to zalistoval. Tu spredu sme zrazu prešli celkom dozadu Biblie, alebo dopredu Biblie, smerom ku Kristovi, tak by sa to dalo povedať. A celé to tajomstvo Abraháma, o ktorom sme hovorili, nech završí celé toto tajomstvo jedna modlitba. List Hebrejom bol napísaný ako hermeneutické vysvetlenie starého zákona. List Hebrejom v Svätom písme Nového zákona je napísaný ako také vysvetlenie tých starozákonných vecí a čo nám to má čo povedať dnes. A ja som na začiatku našej meditácie povedal, že toto bude aj môjim cieľom. Ukázať vám, čo tohto muža z praveku biblického Abraháma spája s nami. A sme sa pokúšali ukázať, že predovšetkým problém viery nám osvetľuje tento patriarcha biblický. A takisto hovorí aj 11. kapitola knihy Hebrejom, listu Hebrejom, ktorý si ako záverečnú modlitbu, ako také zhrnutie toho všetkého, ako taký fascinujúci záver a bodku teraz prečítame. Tak sa stíšte. Viera je základom toho, v čo dúfame, hovorí list Hebrejom, dôkazom toho, čo nevidíme. Ňou si naši predkovia získali dobré svedectvo. Vierou chápeme, že Božie slovo stvárnilo svety tak, že z neviditeľného povstalo viditeľné. Vierou priniesol Ábel Bohu lepšiu obetu ako Kain. A ňou si získal svedectvo, že je spravodlivý, lebo Boh vydal svedectvo o jeho daroch. A ňou ešte aj ako mŕtvý hovorí. S vierou poslúchol Abraham, keď bol povolaný, aby šiel na miesto, ktoré mal dostať ako dedičstvo. Šiel, ani nevedel, kam ide. S vierou sa usadil v zasľúbenej zemi ako v cudzej a býval v stanoch s Izákom a Jakubom spoludedičmi toho istého prisľúbenia, lebo čakal na mesto s pevnými základmi, ktorého staviteľom a tvorcom je Boh. Vierou aj neplodná Sára dostala napriek pokročilému veku silu počať potomka, lebo verila, že je verný ten, ktorý jej dal prisľúbenie. Preto aj z jedného a to odumretého vzýšlo ich také množstvo, ako je hviezd na nebi a piesku na brehu mora, a ten sa nedá spočítať. Všetci títo umierali vo viere, aj keď nedosiahli to, čo im bolo prisľúbené. Ale z diaľky to videli a pozdravovali. A vyznávali, že sú na zemi iba cudzincami a pútnikmi. A keď takto hovoria, naznačujú, že hľadajú vlasť. Veď keby boli mali na mysli tú, z ktorej vyšli, mali dosť času vrátiť sa. Ale oni túžia po lepšej, to je po nebeskej vlasti. Preto sa ani Boh nehanbil volať sa ich Bohom, lebo im pripravil
miesto. Ďakujem pekne.